Smíra politika je chladné a studené miesto, takže asi tak. Tam netreba mať k tomu nejakú ilúziu alebo nejakú pozitívnu emóciu, že sa niečo zmení, aspoň podľa mňa nie. Vy musíte nejakým spôsobom nájsť nejaký moment, ako tú krajinu vytrestať za to, čo spravila. Hej. Jednoducho tu ja nemôžem akceptovať, že niekto tu napadne cudzí štát vojenskou mocou. Hej. V 21. storočí. Formát KRL naťahuje najkonfrontačnejšia relácia. Kľud spoločnosti. Potom, čo sa každý týždeň vedra špiny vylejú na viacerých tlačových konferenciách, po tomto stave spoločnosti práve tá nedeľa to má zachrániť, že aký je rozdiel v tom, že to natočíme v sobotu, alebo to natočíme v pondelok, alebo vo štvrtok sa tam pohádajú. Ako my sme na to pripravení, lebo im to nevyhrá voľby, oni do toho nepôjdu. Z ktorejkoľvek relácie môžeme vyzdvihnúť prvých 10 minút a ja tam môžem prísť až v tej 11. minúte, alebo na akúkoľvek otázku, či sa pôjde do hĺbky, alebo proste na čokoľvek, začne koalícia, lebo za to môže Heger Matovič Odor a opozícia prvá reakcia je, lebo ste si zvýšili platy.